Dneska vám predstavím úžasný dom, úžasnú vilu, volá sa Čierna Labuť a skúste uhadnúť, v akej krajine sa nachádzame. Na konci vám to prezradím. Pozerajte do konca. Poďme sa na ňu pozrieť. Je úžasne premakaná. Použili sme tu na rádu Kunaj Premium. Sú to špeciálne bezramové okna v kompozitnom prevedení, ale takisto aj špeciálne napojenie priamo ku sklu. To si predstavíme. Prvé máme HS portál. Je to z rady Slim, je to novinka, ktorý má šírku krídla len 68 mm. Je to naozaj najúžší portál, ktorý robíme. Je zasadený v panoráme Sky a plynulé prepojenie vonkajšieho obkladu, ale takisto vnútorného obkladu. Vnútorné obklady sa plynulo pripájajú ku sklu. Máme sklo a priamo sa nám to napája. Vedľa toho máme zasa fixné okno, ktoré sa skladá z dvoch častí. Tým, že je extrémne dlhé, lebo má až 6,5 metra, tak sme dodali sklo v dvoch častiach. Vnútorná podlaha zasahuje až priamo po sklo, to isté aj vo vrchnom prevedení. Takisto je napájaný vonkajší obklad. Podmienka toho je iba, aby vonkajší obklad sa dal rozobrať, keby prišlo k nejakému prasknutiu alebo nejakému servisu. Zaujímavosť tohto interiéru je v tom, že je to komplet robené z dreva. To znamená, že máme tu na dub bielený a je robený kompletne na mieru. Ďalšou zaujímavosťou je okno, fixné okno, ktoré má 5,2 metra výšku a 2,20 m šírku. Všetko je na to napojené priamo do skla. Je to takisto bezramové prevedenie fixného zasklenia, kde plynulo prechádza kuchynská linka po sklo, bočné obklady po sklo, takisto strop. Celý tento dom je robený individuálne na mieru. Spolupracovali sme tu s firmou Stolárstvo Kendra, ktorý robil interiér, a vlastne všetky tie naše okná a vchodové dvere a ďalšie prvky priamo napájal s týmto obkladom. To znamená, že sú tu na vchodové dvere, ktoré sú priamo napojené vlastne na obklad a na ďalšie interiérové dvere. Tieto dvere sú lineárne z interiéru, ale aj z exteriéru. Majú inštalované vlastne skryté panty, špeciálny motorický zámok, integrovaný samozatvárač. Dvere sú v drevohliníkovom prevedení a spĺňajú kompletné tepelnoizolačné, ale takisto aj bezpečnostné prvky. Zaujímavosťou je, že napojenie povrchovej úpravy priamo z interiéru. Toto je olej bielený a priamo prechádza nám cez tie okna a pokračuje do nábytku. Poďme sa pozrieť hore. Sme v galérii. Tu práve vidíme, ako to okno prechádza z kuchynskej linky až vlastne na druhé poschodie. Vytvára naozaj krásny obraz. Panorámu smerom do lesa alebo smerom na stromy. Prichádzame do izieb. Izby sú robené do takéhoto tvaru, to znamená, že je vzdušný priestor. My sme tu dodávali okna. Okna sú panelové okna v drevohliníkovom prevedení, takisto je to premium, kompozitné napojenie fixu, to znamená bezramové, zasa komplet napája sa interiér, ktorý tu je. Či sú to steny alebo nasedenie priamo ku sklu. V tom máme okno panelové, ktoré vlastne je na výšku až 2,40 m. Toto okno slúži ako plynulý vetrak. Tu vidíme zasa napojenie vonkajšieho obkladu priamo až ku našim oknám. To znamená, že z vonkajšej strany vôbec nevidno, či je tam okno alebo nie je okno, lebo je to v čiernom prevedení. Spálňa. Spálni sme dodávali dva okna. Jedno je fixné, veľké, ktoré priamo z tej postele vlastne vidno smerom do prírody. Je to nádherné veľké okno, ktoré má 2,20 m na 3,20 m. Je to na stojato. Je to bezramové prevedenie, to znamená, že krásne dokázal interiér napojiť až ku sklu. Vidno tu len naozaj malú špárku. Zaujímavosťou je
vlastne záves, ktorý sa motoricky vysúva a je nainštalovaný v takýchto púzdrach. Ďalšou zaujímavosťou je toto veľké okno. Tak ako bolo v prvej izbe, že bolo oranžové, tu máme tmavo-zelené. To isté napojenie. Sedacej časti, bočné časti plynulo prechádzajú do skla. Okno slúži ako vetrák, ale takisto slúži ako sklopka. Nachádzame sa na streche tejto nádhernej vily. Poslednou zaujímavosťou je bazén. Bazén je nainštalovaný na streche, má dĺžku 4 metre, celoročne vyhrievaný, používaný. Takže na záver chcem len shrnúť, že je to nádherná vila, kde boli použité bezramové okná, pálené drevo na vonkajší fasádny obklad, vnútorné prevedenie interiéru v dube, špeciálne úpravy kúpeľní alebo schodisk. Takže toto všetko je naozaj veľmi pekne prepracované. A uhádli ste, kde sa nachádzame? Nie je to Švajčiarsko. Nie je to ani Rakúsko. Je to Slovensko. Sme v Demenovej doline, nachádzame sa vlastne v krásnej prírode a slovenské firmy naozaj môžu byť pyšné na seba, že dokázali takúto peknú svetovú architektúru vytvoriť, dokončiť, zrealizovať a trvala táto stavba naozaj rekordne 9 mesiacov. To sme dostali túto informáciu od investora, ktorému sa chceme poďakovať, že sme tu mohli robiť a mohli sme dodávať okna, že sme mohli natočiť túto krásnu reportáž o tejto stavbe. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz, vidíme sa pri ďalšom videu.